Tak my sme určite derby si predstavovali troška ináč. Vstup do zápasu, povedali sme si, že začneme hrať aktívne, agresívne, ale opak bol pravdou. Naozaj zobrali sme hráča ako Bolíňa zo Senice a aby niekto špacíroval 20 minút po ihrisku ako cudzinec, ktorý to bere chleba slovenským hráčom, tak to ozaj nebude tak. To môže zabudnúť chlapec, ale tam upozorňovali sme na výborného Suma, na Klebera, aby sa strana otvárala a vlastne po chybách tam myslím, že Suma medzi 5 hráčmi vystrelil. Dal na 1-0, tam prišlo to striedanie a chceli sme niečo urobiť s výsledkom, ale Nitra ukázala, že bola lepšia dneska a tam naozaj nám to horí v strede obrany. Nemáme to dobre vyskladané, bohužiaľ je to realita a musíme s tým niečo robiť, ale my sme zostali verní tomu futbalu, prešli sme na troch obrancov, chceli sme hrať. Veril som, že keď dáme nejaký kontaktný gól, že to môže byť iné, ale dneska nám nebolo súdené a naopak, jak Laci povedal, tam Nitra čakala na každú príležitosť. Výborný Suma, výborný Kleber, nemal problém 3-4 hráčov urobiť a zakončiť, takže myslím si, že Nitra vyhrala úplne zaslúžené. Čím si vysvetľujete po Míjave, keď v tom druhom polčase to vyzeralo dobre a možno aj na výhru tam, že opäť prišli také chyby a nedostatky v tom mužstve? Tak my to mužstvo skladáme, je tu 6 nových hráčov. Tam naozaj fyzicky nemáme taký fyzický fond, jak má Nitra alebo niektoré družstvá, že môžu nakopnúť loptu. My musíme hrať všetkom kombinačne, my prehrávame každý osobný súboj, ktorá je nakopnutá lopta. Hovoril som chlapcom, aby kombinovali, pretože to robia na tréningu, sú v tom silní, ale opak bol pravdou, my sme prvý počas len nakopávali. Prakticky my sme hnali Nitru dopredu tým, oni si to sklepli cez ľavú stranu a jednoducho celý zápas bol z Linska.